Takže každý máte tlmič. Thank you.
Čová chýba v tom týdni. Áno, presne. To mi ukáže, že musíte prísť. Ja fotili teda našu slovenskú zástavu. Brďo. Tak to ťa pustí na vodu pekne. No, ale ale na zajtra tu. To F-ko pôjdem. Ďalšie lekáry. Takže tamto. Slow, take me where I have to go.